Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes konečne prichádzam s témou, ktorá mi popravde leží na srdci, leží na duši, mám ju na jazyku už veľmi, veľmi dlho. A pred nejakým časom, možno že 3 týždne dozadu, alebo koľko, som videla jeden príspevok na Instagrame, ktorý, odkedy som ho videla, odvtedy naň musím myslieť. A vrajím si, že je to celé bizarné a celé postavené na hlavu. Každopádne jedná sa o video, ako určite ste si zase prečítali z názvu, prečo nechcem mať deti. Hneď na úvod by som chcela povedať, že nie som o tom 100% presvedčená, že deti mať nechcem, je to moje terajšie rozhodnutie. Pôvodne sa toto video malo volať, že prečo nechcem deti pred 35, ale budem vám tu dávať určité príklady, ktoré by si veľmi protirečili s týmto názvom, tak som ho nazvala prečo nechcem mať deti. Tak on to pridal v apríli dokonca. OK, tak nie pár týždňov dozadu, ale ja som to pár týždňov dozadu videla. Pridal to Separ. Píše tu kámo, že je halus, že dnes 30-40 roční ľudia stále nemajú deti a často ešte bývajú u rodičov. Pripadá mi, že sme generácia neschopných degešov, čest výnimkám ako som aj ja. Prečo majú ľudia strach mať deti? Koľko musíš mať love, aby si si povedal, že už máš dosť na to, aby si ich mal? Si vôbec schopný tie love zarobiť? OK, dobre. Viac už nejdem čítať, pretože ten príspevok zase nie je najslušnejší. Ale keď som si ho prečítala, tak si vravím, že toto je presne to nezmyselné tlačenie spoločnosti, aby sme sa všetci uzavreli do jednej všeobecnej bubliny a boli tam všetci spokojní, lenže takto to nefunguje. Ja úprimne nevidím dôvod, prečo by 40-roční ľudia nemali mať deti, prečo by sme to všetko museli stihnúť, keď nám je 20, keď nám je skorých 30 a tak ďalej. Úloha rodiča je v prípade, že sa pre túto rolu rozhodnete, tá najdôležitejšia, ktorú v živote budete mať a máte zodpovednosť za to, čo vychováte. A myslím si, že výchova deti ako taká sa berie veľmi na ľahkú váhu, pretože každého zaujíma, kedy budú deti, kedy už budeš mať deti, lenže nikoho paradoxne nezaujíma, kto tie deti vychová alebo akým štýlom tie deti budete vychovávať. Nemyslím si, že úlohou každého na tomto svete je splodiť dieťa alebo mať niekoľko detí alebo zachovať svoj rod a všetky takéto hlášky. Myslím si, že ľudia môžu žiť zmysluplný a naplnený život aj bez detí. Ja som napríklad ešte rok dozadu bola celoživotne presvedčená, že deti mať nechcem. Momentálne som, neviem, viem si život predstaviť úplne bez detí, viem si život predstaviť s jedným dieťaťom, s viacerými deťmi absolútne nie. Ale už si mojim rozhodnutím, že nechcem mať deti, nie som 100% istá, nehanbím sa to priznať, pretože myslím si, že niektoré veci k vám prídu s vekom. Ako sa vraví, nad niektorými vecami rozmýšľate rovnako. Aspoň ja, v mojom prípade som do 25-ky bola človek nevyzretý, nie dospelý, takže možná, že to pripisujem aj tomu. Príde mi úplne zbytočné sa takto škatulkovať v rámci veku, pretože v prípade, že sa už nejaké to dieťa rozhodne mať, tak určite to bude vo veku po 30-ke, možno že po 35-ke. U nás už je to trošku komplikovanejšie tým, že po 35-ke už s narastajúcim vekom je zvýšené riziko toho, že to dieťa nejakým spôsobom bude týmto ovplyvnené, že nebude zdravé, čo je takisto výkričník, ktorý musíme zvážiť, preto sa nepúšťam do výrokov, že chcem mať dieťa po 40-ke a tak, ale neodsudzujem to. V prípade, že je vaše dieťa zdravé, v prípade, že máte tú možnosť priviesť na svet zdravé dieťa, prečo nie? Nechcem odsudzovať nikoho, mne je to úplne jedno, kedy budete mať deti, váš život nie je môj, to znamená, majte deti vtedy, keď ich chcete, keď ich nechcete mať, nemajte ich, len celý tento príspevok, celý tento text k tomu príspevku ma vrátil myšlienkami do v podstate každej jednej reakcie, ktorú som niekedy od ľudí dostala, keď som im povedala, že nechcem mať deti, pretože sa to stretne s veľkým odsúdením, lenže mám teóriu od detstva, že ženy, hlavne ženy, pretože ženy tie deti rodia. Ženy, keď nie sú psychicky pripravené na to, aby mali deti, je o mnoho lepšie, keď tie deti nemajú. A koľko trápenia by tento svet mohol ušetriť, kebyže ženy, ktoré deti vyslovene mať nechcú, ich ani nemajú. Celý tento kanál je a bude založený na slušnosti, alebo slušnosť je jeho veľkou súčasťou. A nazývať sa navzájom degešmi alebo odsudzovať sa takto iba skres toho, že niekto sa rozhodne nemať deti, Pane Bože, vedie to každého osobná vec, nie? Tak, ako by sme nemali odsudzovať ľudí, alebo tak, ako ja nikdy nebudem odsudzovať ľudí, ktorí sa rozhodnú mať 7 detí, tak nebudem odsudzovať ľudí, ktorí sa rozhodnú nemať deti žiadne, veď ešte raz, nie je to naša vec. Keď som už začala s tou slušnosťou, prosím vás, tak čo ani nie, že považujem za neslušné, ale čo považujem za maximálne drzé a maximálne nevhodné, je, keď ľudia začnú
rozoberať vaše životy alebo životy niekoho už spoločensky staršieho, dajme tomu po 35-ke, kto je slobodný, kto deti nemá a tak ďalej. Prečo to robíte alebo na čo to robíte? Vždycky sa vžite do situácie toho človeka, ktorý tam sedí, ešte keď sa to stane na nejakých rodinných posedeniach pred ostatnými ľuďmi, už aj to je veľmi diskutabilné, ale nie je to až také zlé, ako keď sa toto začne riešiť pred úplne cudzími ľuďmi, veď halo. V poslednej dobe som zaregistrovala, že youtuberi otvorene vyzývajú ľudí, aby sa nepýtali žien ohľadom detí. Pre veľmi veľa žien je toto super citlivá téma. Predstavte si, že niekto sa o to dieťa naozaj snaží roky. Poznám XY prípadov, u ktorých to tak je, kedy žena potratila niekoľkokrát. A predstavte si, že v prípade, že je zmyslom vášho života to dieťa mať, nemôžete ho mať, pretože máte za sebou 2-3 potraty a tak ďalej, a niekto má potrebu toto rozoberať ešte pred ostatnými ľuďmi, je to ešte raz, je to vaša súkromná vec, tak prosím vás, uvedomte si to vždycky predtým, keď budete mať z vlastnej zvedavosti sa potrebu pýtať žien, prečo nemajú deti, alebo či chcú ešte ďalšie deti. Úprimne, na čo sa to pýtate? Toto je jedna z vecí, ktorej naozaj nerozumiem, prečo majú ľudia takto potrebu riešiť životy ostatných. Je to nie že neslušné, je to drzé, doslova, a častokrát to môže spôsobiť obrovskú bolesť pre ľudí, ktorí si niečím prechádzajú a otvorene o tom nechcú hovoriť, a vy ich takto konfrontujete ešte pred ostatnými ľuďmi. Ako som už spomínala, ja som doteraz bola človek, ktorý bol 100% rozhodnutý o tom, že deti mať nechce, preto táto téma bola pre mňa vždy fascinujúca doslova. Občas mám problém s tým, čo chcem, ale vždycky som vedela to, čo nechcem v živote, a jednou z vecí je mať deti iba tak s hocikým, viete, aby tie deti boli proste. Okay. Veľmi rada vediem takéto hlboké diskusie o živote, o partnerstve, o rodičovstve, o tom, prečo ľudia chcú mať deti a tak ďalej. A úprimne vám poviem, že na túto otázku som ešte nedostala nejakú uspokojivú odpoveď. Vždy sa to točilo okolo toho, že už na to majú vek. Keď počujem toto, že už na to majú vek, tak že deti chce ich partner. To, že váš partner chce mať deti, neznamená, že ich máte mať v prípade, že ste presvedčení o tom, že deti nechcete, alebo v prípade, že nemáte situáciu na to, aby ste tie deti mali, pretože ja nevidím nič zlé na tom, že ľudia chcú priviesť dieťa do nejakého zabezpečeného sveta, že chcú mať, dajme tomu, svoje bývanie, alebo že chcú mať na deti čas, pretože toto je rovnako vec, o ktorej veľmi málo ľudí vraví. Na deti a na výchovu detí potrebujete mať čas. Samozrejme, že sú rodiny, ktoré poznám, napríklad aj ja, že jeden z rodičov pracuje v zahraničí. Hej, chodí tam buď na mesiac, alebo na 2 týždne a tak ďalej. Ľudia nesúdia ľudí, ktorí odchádzajú, dajme tomu, na mesiac z domova, ale zase ľudia, ktorí sa rozhodnú nemať deti a počkať do neskoršieho veku, už sú vyvrheli spoločnosti akurát. Také malé upozornenie, v žiadnom prípade nechcem povedať, že to robíte špatne v prípade, že na ten mesiac odchádzate zarábať do zahraničia. No každý prežíva, každý bojuje tak, ako môže. Ale napríklad v mojom prípade toto je presne štýl života, ktorým ja nechcem žiť. Raz ma zabilo to, keď mi slečna povedala, že jej kamarátky už majú deti a preto deti chce aj ona. Častokrát rovnako počujete od, dajme tomu, vašich starých rodičov, že ja v tvojom veku som už mala 3-4 deti, lenže zoberte si, že toto je porovnávanie situácie spred 50 rokov, kedy boli podmienky diametrálne odlišné. V dnešnej dobe je obrovský problém pre ľudí mať vôbec svoje vlastné bývanie, pretože sprísnili sa hypotéky, musíte mať určitý počet peňazí na účte, aby vám tú hypotéku vôbec dali. Pre niektorých ľudí je takmer nemožné tú hypotéku vôbec získať na vlastné bývanie, tým pádom pre nich nie je možné ani dosiahnuť vlastného bytu. Kdežto pred 50 rokmi ste mali byt pridelený, každý mal zaistenú prácu. Rovnako, čo by som chcela podať, od vašich rodičov určite viete, akým spôsobom ich vychovávali. Poťažne chcete vychovať spôsobom, akým vás vychovali rodičia? Toto je tiež takisto otázka, pretože ešte raz, každý sa strašne zaujíma o to, kedy budú deti, ale o tú výchovu už potom otázky nejako, kde nič, tu nič. Keď mi niekto povie, že chce mať deti preto, pretože našiel partnera, ktorý je zabezpečený, vtedy normálne buď fyzicky odchádzam z konverzácie, alebo už ani vôbec nechcem nejakú konverzáciu pokračovať, pretože toto je podľa mňa tragédia. Keď peniaze vášho partnera sú dôvodom, prečo s ním chcete mať deti, tak fakt v takejto spoločnosti sa ani nechcem hýbať. Keď sme už túto tému začali, tak rovnako váš partner. To, že ste s niekým, dajme tomu 5 rokov, 6 rokov, 10 rokov, neznamená, že s ním musíte mať deti.
Možná, že za toto časové obdobie zistíte, že presne toto je ten človek, s ktorým deti mať nechcete, pretože povedzme si pravdu, deti vás a vášho partnera spoja na celý život. Vaše dieťa bude mať rovnako vlastnosti vaše, rovnako vlastnosti vášho partnera, keď niekoho za tie roky začnete neznášať. Ani nie, že neznášať, ale keď za tie roky zistíte, že toto nie je tá osoba, s ktorou deti chcete mať, tak ich proste nemajte. Nikde nie je napísané to, že musíte mať deti s človekom, s ktorým ste určité časové obdobie. Viete, čo nechcete, keď viete, že máte partnera, s ktorým nechcete mať deti, keď viete, že na tie deti nie ste pripravení, tak ich nemajte. Nedajte sa zatlačiť spoločnosťou tam, kam vás spoločnosť zatlačiť chce, pretože je to hrozný nezmysel a podľa mňa to vždycky spôsobí viacej škody ako úžitku. Keď sa napríklad rozprávame o výchove detí, zase nie každý máme rovnaké podmienky. Poznám páry alebo jednotlivcov, ktorí sú doslova odkázaní na svojich rodičov, to znamená na starých rodičov toho dieťaťa, že im s výchovou pomôžu. Čo je jeden extrém? Druhý extrém je, keď starí rodičia absolútne nechcú pomôcť. Dajme tomu, bývajú o dom vedľa a povedia vám, že si chcú užívať takýto ten bezstarostný čas a že absolútne od nich nemáte žiadnu pomoc očakávať. Povinnosťou vašich rodičov nie je starať sa o vaše deti, prosím vás, a toto si uvedomte. Je to vaše rozhodnutie, to znamená, vy sa o tie deti máte starať. V prípade, že ste v situácii, keď ma najmä tomu pozerá nejaký mladý rodič, ktorému jeho rodičia s veľkou ochotou pomôžu, tak si to vážte a nezabúdajte túto pomoc potom aj oplatiť, pretože v tejto narcistickej spoločnosti, v ktorej sa pohybujeme, tak už nie je bežné, aby vám niekto tú pomoc takto nezišne ponúkol. A keď sa tak, dajme tomu, pozrite na svoje detstvo, tak starí rodičia tu hrali poväčšine veľmi výraznú úlohu, čo si myslím, že sa zmení v tejto generácii. Sama som zvedavá, ako to bude, ale to je na iné. Keď si zoberieme prácu niekoho, kto pracuje na krátky a dlhý týždeň napríklad, alebo kto musí pracovať, ja neviem, týždeň a týždeň, že týždeň pracuje, týždeň má voľno, tak má podmienky oveľa jednoduchšie v prípade, že má pomoc svojho rodiča ako niekto, koho rodičia na to kašľú. Zase ešte raz pripomínam, nie je povinnosťou vašich rodičov starať sa o vaše deti. A preto to argument, že sme v degeši za to, že nemáme do 40 alebo do 30 dieťa, je podľa mňa úplne bezpredmetný, pretože ešte raz, nie každý má rovnaké podmienky a zameriavať sa takto na vek, toto je zase ďalší argument vek. Keď mi niekto povie, že joj, už mám 30 rokov, už mám 40 rokov, tak toto je jeho dôvod, prečo chce mať dieťa, pretože už začne počítať na prstoch, že koľko rokov bude mať vtedy, keď jeho dieťa bude mať stužkovú. Toto podľa mňa vyhráva v tých najhlúpejších argumentoch suverene prvé miesto, pretože ak je toto na vašom rebríčku priorít, že budete mať, dajme tomu, 55 rokov, keď vaše dieťa bude mať stužkovú, tak potom úprimne dúfam, že si tú stužkovú ten jeden večer užijete maximálne, ako to len ide. Občas sa mi fakt zdá, že priority ľudí sú nastavené špatne, alebo že považujeme za podstatné to, čo podstatné vôbec nie je. Kebyže sa ľudia radšej zameriavajú na to, že sú oni vnútorne vysporiadaní sami so sebou, to znamená, že dieťa na tento svet pre nich nebude problém priniesť. Otázka peňazí je tiež veľmi diskutabilná, pretože áno, peniaze nie sú všetko, ale na druhej strane vaše dieťa sa z úsmevu nenaje však. To je tiež veľmi jasné. Čo som sa naučila za tie roky je neodsudzovať nikoho. Keď mi niekto povie, že chce byť materiálne pripravený na dieťa, výborne, paráda, máš nejaký plán, tak v ňom pokračuj. Keď mi niekto povie, že nie je dozretý na dieťa, ako napríklad ja som doteraz nebola, pre mňa myšlienka mať dieťa bola úplne nereálna, pretože som na to nebola pripravená. Čo sa zmenilo? Ale zase viem si život predstaviť bez dieťaťa, viem si život predstaviť s jedným dieťaťom. Vždy ma fascinovali ženy, ktoré lovili chlapov na to, aby s nimi mali dieťa, ako fascinovali v tom špatnom slova zmysle, pretože ja si to úprimne neviem predstaviť mať dieťa iba tak s hocikým, pretože mám nejaké, že mi týkajú biologické hodiny alebo niečo. To dieťa ešte raz vás s tým človekom spojí, to dieťa bude mať vlastnosti rovnako toho človeka, vlastnosti ľudí z jeho rodiny. Ja neviem. Je pre mňa veľmi zvláštne, že najprv do vás každý hustí a hucká vás, že len nemaj deti, keď si mladý, pretože si úplne pokazíš život. V mojom prípade to bolo tak. Potom som dovršila 25. rok. Som mala pár mesiacov na ako rozkúkanie sa okolo seba a potom, bum, začala rodina búšiť a kedy bude dieťa a už máš svoj vek a bla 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 všetky takéto veci.
Nerozumiem. Tomuto naozaj nerozumiem, ako rýchlo všetci okolo vás zrazu začnú meniť názor na to, kedy by podľa nich bolo pre vás najlepšie obdobie na to, aby ste mali deti. Vy ste v tomto prípade najpodstatnejší. V prípade, že tie deti mať nechcete, tak to okoliu veľmi jasne vysvetlíte. Viete, ono súdiť človeka, ktorý má, dajme tomu, tesne pred 40-tkou, že ešte nemá deti, keď viete, že ten človek nenašiel toho správneho partnera. Podľa mňa je 100-krát lepšie nemať deti, ako ich mať s hocikým. Neviem, schválne mi prosím vás dajte vedieť, čo si o tomto myslíte, pretože na vaše názory som samozrejme zvedavá. Je dosť možné, že nebudete so mnou súhlasiť, čo je takisto v pohode. Toto som natočila popravde veľmi rýchlo, ako takú rýchlovku, nebola som na to vôbec pripravená, ale nakoľko mi ten obrázok pulzoval v hlave a nemohla som ho stade vymazať, tak spravím, že vám poviem, ako to cítim. No nie, srandom. Na záver, nenechajte sa zatlačiť spoločnosťou tam, kde nechcete, pretože to spoločnosť chce, vás do spoločnosti nič nie je. Tak, ako by ste sa vy nemali starať o ostatných ľudí, tak sa ani ostatní ľudia nemajú čo starať do vás. Kebyže je to naše životné motto, tak by sme sa mali na svete oveľa lepšie, kebyže sa každý stará o seba. Nemyslím si, že je nič zlé na tom, keď s deťmi chcete počkať, nemyslím si, že je nič zlé na tom, keď chcete nájsť toho správneho partnera, s ktorým tie deti budete mať. Rovnako si nemyslím, že je zlé, keď sa chcete materiálne zabezpečiť predtým, ako tie deti na svet privediete. Dať im vedieť, čo si o týchto všetkých veciach myslíte, budem na to čakať. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, alebo bají. A buďme slušní, prosím vás, buďme k sebe slušní a nenazývajme sa degešmi za to, že niekto má odlišné názory od tých vašich. Haló. OK. Čau, alebo bají. Yeah. Baby girl, you're so damn fine, dog. Wanna know if I can hit it from behind, dog. I'm sipping on you like some fine wine, dog. When it's over, I press rewind, dog. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket.